Prosím, Soni. Dobrý pán profesor, my sme všetci pred školou a mali by sme kradnúť triednu knihu, ale nám sa vážne nechce. Nemohli by ste nám ju len dať? Výborne. Poďte do zborovne, som tu, čakám. Dobre, super, vďaka, vidíme sa. Super vybavené, môžeme ísť. Zdravás, pán profesor.
Chceli by sme vás pozvať na našu stužkovú slávnosť. Prídete? V škole je bomba. V škole je bomba. Evakuujte sa. Bomba, v škole je bomba. Rýchlo, evakuujeme sa. Rýchlo.